Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre, tak pokračujeme v bode číslo 12, ktorý hovorí schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami rozpočte mesta Žarnovica v roku 2023. Materiál predkladá inžinierka Milana Budinská, nech sa páči, má slovo. V prvom a druhom štvrť roku 2023 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami mestského úradu. Na preklenutie tohto časového nesúladu z dôvodu zabezpečenia chodu mestského úradu a rozpočtových organizácií je potrebné použiť finančné prostriedky z minulých rokov. Tieto prostriedky budú do konca roka 2023 vrátené späť na účet fondu prostriedkov z minulých rokov. A teda navrhujeme schváliť výšku 200 000 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem, ja otváram rozpravu k tomuto bodu. Keď nikto nemá nič, tak končujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje použitie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov 1. a 2. štvrťroku 2023 do výšky 200 000 eur, ktoré budú použité na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bodu číslo 13. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na prvý pol rok 2023. Matéria predkladá inžinierka Evka Balková, hlavná kontrolorka, nech sa páči. Takže v súlade so zákonom obecného zriadenia predkladám raz za pol roka návrh plánu kontrolnej činnosti na následujúci pol rok. Návrh som v súlade so zákonom obecného zriadenia zverejnil zákon o stanovenej lehote. Predmetom kontrol budúceho pol roka podľa môjho návrhu by mali byť kontrola v súladu so zákonom rozpočtových pravidlá v meste Žarnovice, je to kontrola stavu a vývoja dlhu, kontrola vybavenia sťažnosti a petícií za rok 2022, kontrola použitia prostriedkov transparentného účtu určených na humanitárnu pomoc a kontrola výdavkov na nakladanie s odpadmi za rok 2022. V súlade s ustanovením paragrafu 18d, teda výkonom kontrolu aj v kontroly aj v rozpočtových organizáciách, v budúcom pol roku by to mali byť kontroly opatrení, prijatých opatrení na nápravu nedostatkov zistených v predchádzajúcich obdobiach. Čo sa týka ďalšej činnosti, budem spracovať odborné stanovisko k záverečnému účtu za rok 2022, správu kontrolnej činnosti a na nasledujúcej, na druhej strane návrhu nájdete ďalšie činnosti, ktoré teda vykonávam. Okrem kontrolnej činnosti je to aj účasť na zasadnutiach pracovných stretnutiach a seminárov asociácie kontrolov územnej samosprávy s cieľom zvyšovania odbornosti a tak ďalej. K návrhu, ktorý bol teda zverejnený, som k dnešnému dne nedostala žiadne návrhy na doplnenie, takže ho predkladám v takom znení, ako bol zverejnený. Ďakujem pekne. Ďakujem všetko. Otváram rozprávu k tomuto bodu, nech sa páči, kolegovia. Inžinier Kmeď. Ja som tento materiál nemal v materiáloch, tak som si musel dodatočne požiadať. Pani Sobodová tam doplnila. Chýba v tom základnom súdru, čo nám došiel v piatok, ale ona doplnila na rozdíl. Nevadí. Chcem sa len spýtať, koľko finančných prostriedkov máme na tom transparentnom účte určenom na humanitárnu pomoc? Koľko na tom finančných prostriedkov? 1700 eur. Ďakujem. Môžem sa pozrieť aj presnú sumu, až chcete, ale... Plus, minus 100-200 eur. 1696. Celá 46. Ja som, že vlastne sme teda, ak môžete. My sme ten transparentný účet vlády zriadovali na obdobie jedného roka a vlastne blíži sa v prvom pol roku koniec tohto ročného obdobia, čiže mali by sme ho účtovať, tak som si rovno vlastne dala takúto kontrolu aj overenie výdavkov, na aký, teda aký účel, akým spôsobom boli tie výdavky realizované. Takže tak. Ďakujem pekne. Máme otázky? Máme v rozprave? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje
plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na prvý pol rok 2023, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Bod 14. Správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledkoch kontroly. Matéa predkladá Ižeka Eva Balková, hlavná kontrolka. Nech sa páči, máš slovo. Takže v predchádzajúcom období som končila kontrolu z plánu kontrolnej činnosti na rok 2022, na prvý pol rok 2022, ktorá bola teda prerušená kvôli výkonu kontroly doplnenej zastupiteľstvom, ktorá nezniesla odklad. Takže táto kontrola ukončená v tomto pol roku. Týkala sa prostriedkov a vlastne evidencie osobných ochranných pracovných prostriedkov v podmienkach mesta. Kontrolou, vlastne materiál ste všetci dostali, takže budem rýchlejšia, lebo ste vás všetci čítali. Zistila som niekoľko nedostatkov týkajúcich sa vlastne evidencie, ďalej prideľovania ochranných osobných pracovných prostriedkov. Tam došlo k nedodržaniu zákona 124/2006. Tým, že zamestnávateľ neposkytol v roku 2017 zamestnancovi osobné ochranné pracovné prostriedky. Nebolo preukázané splnenie povinnosti zamestnávateľa poskytovať osobné ochranné pracovné prostriedky vlastne certifikované, teda že splňali tie osobitné predpisy a požiadavky. Ďalej nebola dodržená povinnosť zabezpečiť bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci aj teda vlastne, že v prípade osôb, ktoré vykonávajú prácu v priestore alebo na majetku mesta, tu sa týka dohôd so štátnou správou. No a v ďalšou časťou teda boli ochranné pracovné prostriedky, ktoré sa týkali obdobia, teda špecificky, ktorých potreba zvýšená nám vznikla s pandémiou COVID, a to sa týkalo rúšok, osobných ochranných pracovných prostriedkov v tejto podobe. A tu som zistila vlastne nedostatky, čo sa týka evidencie a účtovania týchto zakúpených alebo darovaných osobných ochranných pracovných prostriedkov. K týmto nedostatkom boli navrhnuté odporúčania, a to aktualizovať vnútornú smernicu, ktorá je teda tiež už staršieho typu, poskytovať osobné ochranné prostriedky v súlade s príslušnými všeobecne záväznými predpismi a organizačnými smernicami mesta, obstarané zásoby a osobné ochranné pracovné prostriedky evidovať v súlade s opatreniami ministerstva financií a vykonať inventúru zostatku zásob ochranných prostriedkov a v súlade s ňou vykonať úpravu v účtovníctve. Takže takéto nedostatky a z nich plynúce odporúčania, toľko mojej správy. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto materiálu. A nikto nič, uzatváram, inžinier Kmeď, lebo najprv sa obzeráš, tak neviem, či sa chceš hlásiť. Pýtujem sa sám, no. Ale keby tak kto ti dal túto kontrolu realizovať, vybrala si si ju sama? Prečo? Kontrolovala si ochranné pracovné prostriedky v hodnote necelých 400 eur zakúpených mestom v priebehu dvoch rokov. Nie je to veľa. Či ťa tá kontrola obohatila, alebo má zmysel z toho takého voľného pohľadu na túto problematiku? Určite má zmysel, aj keď to nebolo na veľa prostriedkov, ale zistilo som nedostatky napríklad vo vedení evidencií zásob. A to sa netýka len osobných ochranných pracovných prostriedkov, ale aj iných, ktoré možno neboli dotknuté touto kontrolou, ale úrad si tento nedostatok aj v tej oblasti môže odstrániť. Takže v tomto smere vidím zmysel tej kontroly, aj keď to nebolo vo veľa prostriedkov. A áno, túto kontrolu som dostala vlastne od poslanca ako iniciatívu. Nebolo to oficiálne, ale dostala som ju ako iniciatívu. Môže vidieť, ktorého poslanca. Od pani poslankyne, zastupkyne primátora v tejto.
Ďakujem pekne. Nie je všetko o peniazoch, ale je o systéme, aby sa zaviedol poriadok do niektorých vecí. Ja to beriem, takže to prekopala. Ja som sa tu nechcel vyjadrať vôbec, ale neviem si predstaviť evidenciu respirátorov. Ako by sme to zvládli, 10 400, my sme dostali, My sme dostali aj dar vlastne od štátnych hmotných rezerv a tak ďalej, sú to sledované prostriedky. My sme sa aj v minulom období uchádzali o preplatenie zo štátnej správy, čiže mali by sme mať aj v týchto veciach poriadok vlastne nákladov na tento účel a to sa netýkalo len rúšok, ale týkalo sa to aj iných osobných ochranných pracovných prostriedkov a čistiacich potrieb a tak ďalej. Takže, ja len doplním, že tie prvé ochranné rúška, tie respirátory, ktoré sme dávali do každej domácnosti, boli v hodnote, myslím si, asi 28 tisíc. To máme zoznamy presne po uliciach, takže nebolo to len o tých 400 eur, ale o tom celkový systém, lebo niečo išlo nám z ľudsky. Potom to prechádzalo cez nás zo základnej školy. Niečo sme dostali sponzorsky, takže vlastne ono to boli rôzne druhy, rôzne zdroje a nakoniec, keď sme tak išli teraz cez okresný úrad na preplatenie, nie celú čiastku, takže aby sa nejaký ten systém zaviedol, tak pani kontrolka robila toto kontrolu. Áno, a môjim cieľom teda bolo dať do povedania aj to, že aj to, čo dostaneme zadarmo, musí prísť účtovníctvom a teda byť evidované kvôli aj transparentnosti, aj správnosti účtovníctva. Ižeka Budinská. Ešte som chcela k tomu dodať, že možno aj vzhľadom k tomu, že keď dostávame tie prostriedky, dostali sme konkrétne v období pandémie zo štátnych hmotných rezerv a neboli ocenené tie prostriedky a potom keď to od nás štát žiada, že máme to zaviesť do uzávierky a je tesne pred uzávierkou a nevie vám 5 ľudí odpovedať zo štátnych hmotných rezerv, za aké prostriedky nám to poskytli. Takže je to kvôli tomu, aby sa to riešilo hneď, keď sa príjmu nejaké darované ochranné pomôcky, aby boli hneď aj ocenené, aby sa to riešilo na mieste. V čase. Začalo vysvetlenie? Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly dodržiavania všeobecno záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov pre poskytovanie osobných ochranných prostriedkov v podmienkach mestského úradu. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prešli sme bodu 15. Informácia o výsledku kontroly Najvyššieho kontrolného úradu. Tento materiál predkladám ja. Od 7.7. do 29.9.2022 bola vykonaná na Mestskom úrade kontrola zo strany Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky. Zameranie kontroly bolo vymáhanie nedoplatkov v samospráve. Samospráva má informatívne zasadnutie Mestského zastupiteľstva informovať teda o výsledku kontroly. Kontrola bola vykonaná na základe plánu kontrolnej činnosti NKÚ na rok 2022 v rámci strategických oblastí efektívna a transparentná verejná správa. Vybrané druhy nedoplatkov boli najmä daňové nedoplatky na dani z nehnuteľnosti a poplatky za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, ako aj pohľadávky z prenajmu v oblasti nedanových príjmov. Konanie mesta pri vymáhaní daňových nedoplatkov bolo preverené detailnou kontrolou vybraných 25 daňových spisov, pričom bolo zistené, že vymáhanie daňových nedoplatkov mestom ako správcom dane bolo v súlade s daňovým poriadkom procesne upravené príslušnými ustanoveniami tohto zákona ako výzva na zaplatenie, zvedenie záložného práva, daňové exekučné konanie a uplatnenie sankcií, ale aj v iných konaniach ako zánik daňových nedoplatkov alebo premlčanie a zánik práva vymáhať daňové nedoplatky. Nebolo zistené také konanie mesta, ktoré by pri vymáhaní bolo v rozpore s daňovým poriadkom. Záznam o výsledku kontroly bol zo strany NKÚ predložený 8.11. ešte terajšiemu primátorovi Kamilovi Dankovi. Takže ako je v návrhu na uznesenie, túto správu beriete na vedomie, pretože my sme sa zaviazali, že my musíme informovať na zastupiteľstve a následne uznesenie poslať na NKÚ. Ja sa chcem poďakovať všetkým zamestnancom z ekonomického oddelenia, včetne vedúcej inžinierky Milene Budinskej a všetkým ostatným aj so správy majetku, ktorí sa akýkoľvek spôsobom pričinili a boli nápomocní, lebo tam dávajú kopu materiálov pri výkone tejto kontroly.
A ako sami vidíte, kontrola prebehla v súlade so zákonom. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Otváram tomuto rozpravu bodu a teda nejaké otázky ešte sú. Ešte by som možno povedala, že vlastne medzi záznamom a protokolom aký je rozdiel. Záznam je vtedy, keď nie sú nejaké zistenia, protokol je, keď sú zistenia. A jedno z takých odporúčení v tomto zázname len je zvážiť potrebu úpravy zvýšenia sadzby dane z nehnuteľnosti, hlavne pri pozemkoch, stavbách a nebytových priestoroch, pri ktorých nebola daň upravovaná minimálne od roku 2017. My sme to vlastne splnili v väzenku, ktoré je. Máme tu aj také odporúčanie 5, napríklad zvážiť možnosť odpisu daňových nedoplatkov do sumy 20 eur. To sú také odporúčania, ktoré vážime, ako ich s nimi naložíme. A nie sú nejaké otázky, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o výsledku kontroly daňových nedoplatkov tak, ako je uvedené v texte. Ďakujem, hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne a prejdeme k bodu 16. Voľba členov stálych komisií mestského zastupiteľstva. Na minulom zastupiteľstve sme si schválili komisie a schválili sme predsedov, ktorí mali v určitom termíne doplniť členov na týchto komisií. Ja by som išla postupne, alebo by som teda prečítala všetky, teda, aké sú návrhy. A v rozpráve teda, ak budú nejaké možnosti, tak by sme si to ešte upravili, ale poprosím vás, v komisii financií a správy majetku máme inžinierka Katarína Šmondrková, Marta Štefánková, na miesto Ľubici Karnasovej si opravte inžinierku Eriku Záhorcovú a pokračujeme magistra Anna Kopernická. To je komisia financií a správy majetku. Potom máme členov komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, magister Rudolf Valo, magister Peter Bakoš, Jan Udička, inžinier Dušan Taška, inžinier Jan Sitár. Predtým tam bola inžinierka Mariana Donovalová, nahrádzajú inžinier Jozef Havia, tak to si tiež opravte. Materiál to bolo. Návrh na uznesenie, to bolo materiál v tom prvotnom návrhu. Na členov Komisie sociálnych vecí a bývania magister Rudolf Valo, magisterka Ivana Vúciová, magisterka Zuzana Jančoková, magisterka Viera Šedivcová. Potom Komisia kultúry, mládeže a športu, inžinierka Katarína Šmondrková, magister Rudolf Valo, magistra Marta Bartfaj, magister Martin Búri, Jan Ševčík, Zsofia Bieleková. A potom komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, to sme si už hovorili na pracovnom rokovaní, ale sú to vlastne z poslancov Mária Budinská, Jan Udička, magister Vladimír Černák, inžinier Vladimír Danko. A posledné iný návrh na uznesenie je mestské zastupiteľstvo, že berie na vedomie zapisovateľov, kde za zapisovateľku komisii financií a správy majetku predtým bola uvedená Iveta Pitnerová, doktorka Andrea Vyglaská. Za zapisovateľku komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia je navrhnutá inžinierka Zuzana Gregorová. Za zapisovateľa komisie sociálnej veci a bývania bakalár Jaroslav Muha. Za zapisovateľa komisie kultúry, mládeže a športu inžinier Lukáš Koky. A za zapisovateľku komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov Simona Paštinská. Takže poprosím vás otvárať rozprávu k tomuto materiálu. Vlastne vy ste si navrhli tých členov, takže ja by som uzavrela rozpravu. Lebo neviem, či sa opieraš, alebo nech sa páči. Pán Sitár, Janko Sitár ešte bol... Za občanom. Ale zo záho... Sused. Sused? Tvoj. Sa staví doká. Tvoj. Ja. Dobre. Nevedel som, ktorý Jan Sitár. Myslel som staršieho pána Sitára, dobre. Chcem sa spýtať pána Bakoša, Peťo. Komisiu si, alebo členov komisie vybral ty sám dobrovoľne? Nie, ja som bol oslovený. Ja som si vybral, ja som komunikoval s viacerými ľuďmi, čo som oslovoval, všetci sa tomu bránili a bol som oslovený zo strany pani Štúcovej. A ty si si vybral sám? No ja som, kvôli tomu, že ja som mal záujem tiež nejaké komisie byť a teda nebol som tam v minulosti nejak nominovaný, tak som takúto ambíciu mal, aj takého človeka, ktorý nejaké mal názory na znáku. Dobre. Dobre, ďakujem. Aj sa to. Či niekto?
Nie, otváram rozpravu a dám hlasovať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie financií a správy majetku. Už nebudem tie mená čítať, už som ich čítala, takže dávam hlasovať. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie výstavby, investícií, dopravy a životného prostredia, tak ako som čítala ostatných členov. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie sociálnych vecí a bývania, tak ako som uviedla v texte. Hlasujeme. Jeden je proti, jeden sa zdržal a ostatní sú za. Ďalší návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie kultúry, mládeže a športu tých členov, ktorí som uviedla pred chvíľou. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Piaté uznesenie. Mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií vedenia funkcionárov tých kolegov poslancov, ktorých som čítala. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No. A posledné šieste uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že za zapisovateľov stálych komisií Mestského zastupiteľstva boli primátorkou menovaní, ako som vám čítala, tých piatých zapisovateľov. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 17 a je to návrh plánu rokovaní Mestského zastupiteľstva v roku 2023. Materiál predkladá magistra Monika Rybárová, prednostka Mestského úradu. Nech sa páči. Ďakujem. Aj keď síce zákon o obecnom zriadení neukladá mestu alebo teda obci povinnosť prijať nejaký plán zasadnutí, predkladáme takýto materiál uznesenie každý rok, aby ste teda orientačne mohli počítať s nejakými predbežnými dátumami budúci rok. Rokovací deň zase navrhujeme aj pre rok 2023 stredu a tie dátumy v podstate vidíte v tom uznesení. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Môžem otázku? Áno. Ten 8. december tam je náhodou, alebo je to umyslené? Ktorý? 8. december, lebo spravidla sú tam stredy a toto vychádza na piatok. Hej, to teda nevadí v princípe, len som si to všimol. Ako vždy je to len orientačné, tak to neschvaľujete toto uznesenie. Ono to vlastne bude... Áno. Ono to vlastne ešte bude vychádzať, čo sme hovorili o tých... Takže tým pádom... To dáme 6. O tých rokovania, čo sme hovorili pracovných, hej, že vlastne teraz to, teraz to vyskúšame vlastne, ako to bude v praxi fungovať, kedy máme februári, že keď budú komisie už konštituované, komisia výstavby, komisia teda finančná, či už koncom nejakú januára, aby sme aspoň 2 týždne pred zastupiteľstvom mali to pracovné stretnutie. Takže radím ešte mám. Tam v texte máme pred zasadnutím spravidlo rokuje mestská rada, čiže tam je tiež asi chyba v texte, keďže mestskú radu už vypúšťame. Ešte platí ten štátny štát, takže tam asi pôjdu mu nechala. A druhá vec je, že či sme rozmýšľali, alebo budeme rozmýšľať nad výjazdovými zastupiteľstvami do mestských častí nejakou formou, keďže máme už v dispozícii v každej mestskej časti nejaký priestor, kde sa môžeme stretávať. Myslím si, že by to bolo fajn aj bližšie pre občanov. Nejaká taká možnosť, neviem, čo na to povedia. Ja osobne nevidím problém, len máme tú techniku a jednoducho ten prenos, keďže je vysielaný, tak asi je problém, pretože to ťaháme vlastne s káblom cez zemského úradu. Tak mohla by tie výjazdy nemuseli byť live, mohli by byť zo záznamu, tak ako to bolo donedávna, takže. Alebo pracovné stretnutie. Alebo pracovné stretnutie. To skôr. Dobre, vážime. Aby mali k dispozícii, aby sa cítili, že sme tam tiež. Tam nie je verejnosť na pracovných stretnutiach. Ja som môžem jeden, že sme tam. Ja by ste zamrzli.
Dobre, tak, ale na tom pracovnom stretnutí nevidím problém, aj keď sú neverejné, aby tam teda, ak nejaký občan bude mať nejaký problém, bude vedieť, že to tam je, tak môže prísť. Dohodneme sa. Všetko to je o dohode, o komunikácii. Ešte niekto? Nejaký návrh? Keď nie, tak dám hlasovať. Národná uznesenie Mestského zastupiteľstva berie na vedomie plán zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Žarnovici na rok 2023, tak ako je uvedené v texte. Všetci sú za. Nikto sa nezdržal hlasovania, kto nie je proti. A prešli sme do bodu rôzne. Nech sa páči, otváram bod rôzne. Ďakujem pekne. Ja v oblasti bezpečnosti trošku, som sa niekoľkokrát aj minulom volebnom bolu pýtal na možnosti lepšieho osvetlenia, respektíve presunutia jedného z prechodov prechodcov na ulici, konkrétne Partizánskej. Tam je pri nábytku, je tam momentálne dosť zvýšený pohyb chodcov, hlavne v raných hodinách, a existujúci prechod prechodcov je úplne nejakým spôsobom nezmyselne daný, ktorý vedie z chodníka cez Jarok do Veľkého Jarku. Čiže bol ako skúsiť navrhnúť možno komisíta. To je, pani vedúca z výstavby si môže napísať. A porozmýšľať na to možno fakt s dopravným inžinierom isto tam pozrieť a presunúť sa, navrhnúť sa nejakých 50 metrov ďalej smerom tam, ako už sa potom prechádza k tomu rybárskému domu, ako je. Čiže to je taká jedna vec. Potom za posledné obdobie som dosť často dostal telefonáty hneď ráno od ľudí, ktorí prichádzali smerom od Žiaru a na ulici Bystrickej, zhruba pri strednej odbornej škole tiež, kde je prechod, tak tiež tam je zvýšený počet chodcov, je to nedostatočne osvetlené. To, že tí chodci samozrejme nie sú ešte ani označení reflexnými prvkami, je jedna vec, ale druhá vec je naozaj trošku, ak by sa to dalo možno na to ísť pozrieť a navrhnúť tam možno nejaké riešenie nového osvetlenia. A teda na ďalší som už dostal odpoveď v priebehu rokovania, že sa tam teda ten chodník rieši. Pravdepodobne asi je to ten, však pri tom Neumanne, kde došlo. Nie, ten... nie, to nie je ten. Nie, to nie je ten, to je iný chodník. To je teda druhá vec, lebo na tom pracovnom rokovaní sme sa to sme hovorili o tom rozprávali Neumanne, to... a som bol rád, že v zápätí sme sa tam stretli to... asi 3-4 autá, ktoré sme to boli pozrieť, že naozaj je to tam dosť také nebezpečné. Možno je problém aj to, že zastaví tam autobus. Či by možno nebolo skúsiť vyrokovať s majiteľom alebo teda riaditeľom Neumannu, že by sa ten autobus išiel tam do tej firmy otočiť. Priestor na to tam je, aby teda neostal stáť na tej hlavnej ceste a potom tí ľudia húfne prechádzajú po neoznačenej ceste, hej. Čiže tam to je taká vec. A potom samotný, tam ako máme posledný, je tam vlastne budova už mestského podniku na Žarnovici, hore tiež pri firmách Tubex i Lichmann, kde takisto je tam zástavka a s nej nie je zabezpečený plynulý prechod prostredníctvom bezpečného prechodu chodcov na druhú stranu k firme Tubex. Čiže na týmto možno tak ísť tam pozrieť, navrhnúť nejaké riešenie, rozdebatovať to s tým dopravným inžinierom, lebo viem, že to podlieha im, lebo to nemáme my, aby sme to nejako skúsili. Ja by som len odpovedala na, na to osvetlenie, teda na ten chodník pri Neumanne. Od nás vlastne, to je teda, čo je tá žiarosť u nás, tak musíme sa rozhodnúť a dať návrh, či budeme, vlastne, či predáme ten pozemok 3 metre, alebo dáme do výpožičky. A keď budú mať túto informáciu z hľadiska bezpečnosti, hej, pre ľudí. Keď túto informáciu oni budú od nás mať, teraz to má na správe majetku kolegyňa, s tým, že vlastne oni si budú riešiť projekt, oni to majú už prediskutované, to znamená, že navrhnúť toto riešenie, oni to aj budú financovať si, potom už ten dopravný inžinier navrhne a nakreslia si projekt. Toto je cesta Vúckarská, ako sme riešili ten prechod prechodcov možno na železničnú minulosti, hej, že všetko vlastne, je to taký zdlhavejší proces, ale jednoducho to sú návrhy, môžeme to s nimi konzultovať. Ďakujem. Ďalší do rozvoľného. Radím. Teraz mi to napadlo pri týchto prechodoch. Pred materskou škôlkou ráno je, ako aj pred základnou školou, je podľa mňa čistý chaos, pretože väčšina rodičov prechádza zo sídliska tým novým prechodom a ide potom parkovisko chodníku, hej, v podstate, kde stoja auta, a musia sa vyhýbať tým, čo tam parkujú pred škôlkou na tom novom vybudovanom, neviem ako to nazvať, bočnom parkovisku alebo niečo takom odstavnom. A myslím si, že ak sa to bude dať potiahnuť ešte jeden prechod
niekde tam, ako je pekáreň, aby mohli tí rodičia, aby nemuseli sa uhýbať. Viem, že tam je križovatka, ale možno nájsť niečo. Zase akože využívajú to, nie, ten zákaz zastavenia, to budeme asi potom bičovaní, ale nie je to dobré, lebo sa musia vyhýbať tam všetci navzájom, keď už chodia po tom chodníku. Nie je to, že vlastne my sme vyriešili situáciu, že sa nedalo, nebolo kde parkovať. Ono tam ráno má službu mestská polícia, budeme atakovať aj na náčelníka mestskej polície, aby tam jednoducho boli počas celého toho príchodu a teda odchodu tých aut, pretože potom už je situácia ukludnená, auta, teda, ktorí tam zamestnanci sú, deti sú v škôlke, rodičia sú odídení, hej, že iba sú tam auta tých zamestnancov, pretože bolo to vlastne budované hlavne kvôli tomu, to tam je skoro 11 parkovacích miest sa vtedy vytvorilo. Ale dobre. A ešte, keď som tak, či by sa, neviem, mne sa zdá, že tam raz bol odpadkový kôš pri škôlke, lebo je to, ako sa schádza ku škôlke, tak tam dať jeden odpadkový kôš, či by bolo možné. Pretože od detského ihriska na Mierovej nie je v podstate odpadkový kôš až do parku pri kostole. Aby tam kvázi, keď chodia z pekárne, majú sáčky a tak ďalej, aby to nekončilo nikdy inde. Prepač, ja som chcel len pokračovať v tejto dopravnej téme, len som chcel interpelovať možno náčelníka mestskej polície alebo správu majetku, to tiež mám z telefonátov, v podstate na ulici Dolnej, v podstate bývalý pán Tisovský budova. Tam nám začali parkovať auta a neviem, či to je v súlade s prihliadnutím na dopravnú situáciu, je tam jednosmerka, nie je tam žiadny chodník, tí ľudia tam nemajú kade chodiť, keď tam parkujú. Proti smere je cyklista. A ešte proti smere je cyklista. Toto sme už s náčelníkom riešili. Hej, osloviť podnikateľa. Bol za majiteľom, teda tým podnikateľom, aby tam jednoducho neparkovali, dokonca boli aj dve auta vedľa seba, že bolo tak skríža, že jednoducho bol problém prejsť osobným autom. Ďakujem. Ale určite dobre, tak ešte by som pokračoval aj ja tiež nejakým spôsobom riešiť spojenie sídliska s zdravotným strediskom, lebo tá časť je absolútne bez prechodu. Áno, sa nedá dostať bezpečným spôsobom cez prechod. Je tá križovatka jedna, druhá, ja som z toho vedomý, len to spojenie tam neexistuje. My sme už toto v minulosti riešili, vlastne ako končí bytovka Fraňa Kráľa, kde teda bývam, tak tam absolútne dopravný inžinier neodsúhlasil. Ešte bola kolegyňa Olga Šurková, poslankyňa, keď navrhovala. Vtedy ešte nebol ten pomyselný chodník, čo je tá čiara, ako je pri drevine, len zase ťažko to je, že ako to vyhodnotí. Môžeme sa na to pozrieť, čo teraz by povedal teda dopravný policajt, lebo vtedy ešte nebol ten chodník tam. Chodník je vlastne od vašej bytovky a na tú druhú stranu, aby mohli jednulé prejsť zdravotnému sedisku. Taký betónový popred bytovku a je tam fakticky on končí pri ceste a potom je chodník vedľa toho parku, to znamená spojiť medzi tými dvomi križovatkami tento chodník, ktorý tam vybudovaný je, s chodníkom, ktorý vybudovaný, takisto je. Veď, hej, len vlastne tam musí byť osvetlenie, ešte mal, každý chodník by mal byť osvetlený, poznač si túto situáciu a dopravný inžinier navrhne nejaké riešenie. A ešte jedna poznámka, tam po tú Lipou, tej križovatke, tam parkujú autá. Či by sa nedalo tam tie boxy nejako vyznačiť, 4 parkovace, lebo tam parkujú 4 autá optimálne stávanie. Pre bytovkou na Fraňa Kráľa 26, to je tam pri večierke, takže to byla bytovka. No, tam parkujú autá, neviem, či to je v rozpore s nejakými pravidlami, alebo nie, ale parkujú tam už veľa rokov. S tým, že keby sa tam vyznačili čiary, tak mohli by tam parkovať 4 autá, ale niekedy tam parkujú, ja neviem, na zdravotné stredisko nejakí ľudia zaparkujú takým spôsobom, že tam zostanú 3 autá. To znamená, jedno parkovacie miesto je fakticky vyblokované. Takže mohli by sa tam nejaké čiary nakreslili, vyznačili, tak by sa efektívnejšie ten priestor mohol využiť na parkovanie. Ja by som chcela len povedať, že čo si návrhy tu hovorím, že to nie je také jednoduché, ako to bolo niekedy, že dáme objednávku na mestský podnik služieb a namalujeme hneď čiaru, alebo dáme hneď dosvetlenie, alebo dáme prechod. Všetko jednoducho podlieha teraz projektu, ktorý potom niečo stojí tiež, samozrejme, potom to ide na schválenie policajtom a potom riešime to cez mestský podnik. Takže ak to bude trochu dlhšie, treba ostrpenie a trpezlivosť. Do rôzneho ešte má niekto niečo? Inžinier Kmeď? Ty od občana na webovskej stránke v sekcii zástupca primátora máme uverejný dokument,
zástupca, poverenie zástupcu primárky. Opravme to. Ja som si to poverenie otvoril a ty podobňa teraz. Keď niekto pomerá odmenu, tak by mohol byť aj zodpovedný za niečo, mohol by niečo aj riadiť, mohol by niečo prezentovať, kontrolovať a organizovať. Pán, nie je uvoľnený na celý úvezok. Ja som nič nepovedal. Bolo to moje rozhodnutie aj s tým poverením. Ďalšie, v poriadku. A to posledná veta hovorí, že plný úlohy v zmysle nariadenia primátora. Prečítajte si to ostatní a správte si svoj názor na to. Ďalší bod programu, na minulom zastupiteľstve sa ani nečítal môj návrh, neviem prečo, čítať sa mohol. Nemusel som ani hlasovať, ale čítať sa mohol, tak ako sa dneska čítal návrh. Takže len doplním, schválili sme plat primátorovi vo výške 3621 eur, ak som sa pomýlil, tak ma opravte. Štvrtý bod, nemusíme čítať uznesenia tak, ako sú písané, máme ich všetci, vieme o nich a dokonca v televízii sa premietajú, znení ako sú. Povedal nám to dneska pán Haring, takže navrhujem, aby sa urýchlilo konanie. A piatý bod, prosba od obyvateľa mesta, zmeňte vysielanie mestského rozhlasu do obednejších hodinách. Ľudia, ktorí prídu z nočnej a chcú do obeda spať, tak sú nespokojní, keď tam počúvajú tie pesničky a vysvetlivky, kto kde čo predáva. Mohol by sa to posunúť aspoň na 12 hodinu, aby sa to dávalo tesne pred 12, nie o 10. Ďakujem, všetko z mojej strany. Ďakujem tomu rozhlasu, že vlastne ďalšie podľace podnety sme mali, keď príde ten predajca, on tam je o 10. napríklad a dá si niečo vyhlásiť, zaplatí si za tú službu, tak to nemôžeme o 12. vyhlásiť, lebo už tam nebude, alebo tak ako je to také kuriózne trošku. Väčšinou tí starší ľudia ten rozhlas sme aj zvažovali, či ho nezrušiť, zrušiť ono, kedy je napríklad nefunkčný, tak všetci telefonujú, prečo nejde rozhlas. Tak nie všetci majú sociálne siete, nie všetci majú internet, aby išli na webové sídlo a pozreli si tam. Ono to je také zaužívané, možno zase po obede, keď hlasíme, zase sa sťažujú mamičky, že deti možno spia. Je to veľmi ťažko odhadnúť, že kedy, takže snažíme sa minimálne hlásiť tie rozhlasy, teda tie oznámy v rozhlase, ale ďakujem pekne za podneť. Dobre. Napríklad ešte, ja poviem tak, keď sme hovorili o tej bezpečnostnej situácii, viete, že minulý týždeň piatok bola nehoda na ulici Bystrickej, na Drevine, s tým, že vlastne už sme s kolegyňou Donovalovou hovorila, nie je to naša cesta, že by sme teda išli niečo riešiť tam, lebo je to kvázi križovatka. Ťažko povedať, kto bol chyba, či chodec, či tá vodička toho auta, ale je zvýšený pohyb teraz ľudí z toho dôvodu, že tam je to obchodné centrum, preto budeme hľadať riešenia, či, ja neviem, kto by budoval semafor, hej, ale to isté je vlastne situácia na tej Bystrickej a Partizánskej tu, ale toto je také akutné teraz na tej Drevine, lebo tak tam chodia tí ľudia pešo a je to také križovatke. A to je celkovo krkolomná križovatka. Áno, je síce cesty na ten chodník, je to aj osvetlené, ale... Takže tam vlastne ešte prechádza cez cestu jednu, druhú... Uvidíme, ako sa k tomu postaví aj správca cesty, aj policajti. Do rôzneho ešte máme niečo niekto? Radím, Vojtko. Ja sa chcem pýtať, alebo respektíve, keď sme spomínali tú webovú stránku, tak už máme dlhšie takú vynovenú. A či by sa dala trošku upratať, lebo sú tam tie veci poprehadzované, že z rôzneho, keď si človek klikne na chcem vedieť, tak tam má, keby to bolo trošku postupne, hej, že tie agendy ako idú, lebo je to tam také rozhádzané, aby to malo taký ten väčší význam, že človek ide podľa nejakých kategórií, či by sa to dalo tiež tak nejako myslieť? Budeme sa informovať, že primátora rieši vlastne so spoločnosťou, ktorá spravuje túto stránku. Vlastne bola aktualizovaná, menená v roku 2021, a bol takýto návrh, to je Webby Group nám to asi robí, hej, Webby Group. Áno, tam musia byť dodržané. Je štandardy jednoducho podľa toho, že aby teda aj ochrana osobných údajov, ale zapíšeme si spýt na mesta. Ďalej. Keďže sme v podstate začíname nové volebné obdobie, tak by som navrhoval možno, že takúto lepšiu komunikáciu využívať, aj teda rozhlas, aj webovú stránku, čo máme k dispozícii, ale informovať verejnosť v podstate o takýchto veciach, ako je zastupiteľstvo a tak ďalej, aj prostredníctvom toho Facebooku, lebo to využíva sa tak veľmi sporadicky, myslím si, že sa zdieľa len keď to treba, ale myslím si, že táto komunikácia prostredníctvom sociálnych sietí by mohla byť lepšia a zároveň možno
sa pozrieť aj na nejaké ankety, ktoré bývali kedysi na webovej stránke mesta, alebo prípadne robiť ankety k dôležitým témam aj v meste, keď budeme niečo riešiť, aby sme mali tú spätnú väzbu od občanov v takom čo najväčšom počte. Ďakujem pekne. Anketu môže vymyslieť aj poslanec komisie napríklad kultúry a športu, že vlastne ak takú tému budete mať, tak nech sa páči, že takáto, spoločne vlastne môže byť takáto anketa, ak sa týka sociálnej oblasti. Každá komisia môže mať takúto tému. Ďakujem. Ďalej. Ak nie, nemá nikto, tak ja by som len tak informovala, aj keď už v nedeľu to bude možno neaktuálne, ale to je aktuálne teraz piatok. Piatok 16.12. od 12. do 22. hodine sa budú konať vianočné trhy v parku pri vianočnom stromčeku. Všetci občania a návštevníci žiarovite sú srdečne vítaní. No a všetkých pozývame 1.1. na novoročný ohňostroj o 17. hodine. Primátorský punč sa bude podávať od 16.30 pri vianočnom stromčeku v parku pri kostole. Atmosféru bude dotvárať sprievodná novoročná rozhlasová hudba. Zmenili sme silvestrovský ohňostroj aj z toho dôvodu, že mala som podnety, čo sa týka rodín, že by teda aj s deťmi mohli prísť. Viete, ako to býva na Silvestra o polnoci, z každej strane sú ohňostroje, na nový rok nebýval, tak sme sa rozhodli, že vyskúšame takýmto spôsobom, aby teda mohli aj deti prísť s rodičmi, s rodinami do mesta na tú 17. hodinu. Neriešili sme tento raz kapelu, ale samozrejme pre deti čaj a punč pre dospelých, bude k dispozícii a tá sprievodná novoročná rozhlasová hudba. Takže všetci sa srdečne vítaní. Ak nemá nikto nič do rôzneho, tak by som tento bod uzavrela a prešla by som na bod 19, interpelácie poslancov. Nech sa páči. Nikto nič? Keď nie, ďakujem pekne, uzatváram tento bod. A prešli sme plynule po úspešnom rokovaní do bodu 20 a to je záver. Ja by som z mojej pozície vlastne všetkým vám, kolegom, ale určite ešte stretneme sa, popriať pokojné vianočné sviatky, takisto televíziom, divákom televízie Panoráma, všetkým občanom, Žarnovičanom, bohatého Ježiška, aby sme sa vlastne na budúci rok tu stretli zdraví a šťastne vykročili do nového roka. Ďakujem pekne za účasť. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.